V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Dobré ránko, bratia a sestry, v novom roku prichádzame sem k oltáru za Pánom Ježišom, aby sme si vyprosili požehnanie do nového roku a do každej jednej minúty či sekundy tohto roku. Svetu omšu obetujem za zosnulú Pavlínu Krajčovičovú a rodičov z obidvoch strán. Od dnes platí jej nový preklad misála, z ktorého sa slúži svätá omša, takže aj vy niektoré odpovede budete mať troška zmenené, ale pri tejto svätej omši myslím, že je všetko v poriadku, že je tak, ako bolo. Len kňaz, aj tie modlitby napríklad, ktoré sú len moje, že sa potichu ich modlím pri svätej omši, tak sú niektoré zmenené. Takže radšej teraz budem sa všetko snažiť takto dívať, kontrolovať, aby bolo všetko v poriadku. Na začiatku tejto svätej omše, aj na začiatku nového roka, uznajme svoje hriechy, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami. Moja vina, moja preveľká vina, preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. Glória, glória, glória.
via gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Slava Bohu na vysostiach, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, zdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja, Pane Bože král, král nebeský. Otče mohúci. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený si, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš rieky sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš rieky sveta, príjmi našu úpenlivú prozbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca, amen. Amen. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 modlíme sa. Bože, narodením Tvojho Syna z preblahoslavenej Panny Márie poskytol si ľuďom večnú spásu. Daj prosíme, aby sme vždy pociťovali účinky jej orodovania, veď skrze ňu sme dostali pôvodcu života, Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Lebo On je Boh a s Tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom, v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen.
Čítanie z knihy Numeri. Pán hovoril Mojžišovi takto. Povedz Áronovi a jeho synom. Takto budete požehnávať izraelských synov, poviete im. Nech ťa žehná Pán a nech ťa ochraňuje. Nech Pán rozžiari svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k tebe a nech ti daruje pokoj. Takto budú vzývať moje meno nad izraelskými synmi a ja ich požehnám. Počuli sme Božie slovo. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás a Tvoja tvár nech žiari nad nami, aby sa Tvoja cesta stala známou na zemi a Tvoja spása medzi všetkými národmi. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás. Nech sa tešia jasajú národy, že spravodlivo súdiš ľudí a spravuješ národy na zemi. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás. Bože, nech ťa velebia národy, nech ťa velebia všetky národy. Nech nás Boh požehná a nech si ho ctia všetky končiny zeme. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galaťanom. Bratia, keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo boli pod zákonom, a aby sme dostali adoptívne synovstvo. Pretože ste synmi, poslal Boh do vašich srdc ducha svojho syna a on volá Abba Oče. A tak už nie si otrok, ale syn. A keď syn, tak skrze Boha aj dedič. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Aleluja. Aleluja, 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 aleluja. Hovoril kedysi Bohotcom skrze prorokov. Posledných dňoch prehovoril k nám v synovi. Aleluja, aleluja, aleluja. Pána s vami s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane.
Pastieri sa poponáhľali do Betlehema a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetky tieto slová vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Po 8 dňoch, keď ho bolo treba obrezať, dali mu meno Ježiš, ktorým ho anjel nazval skôr, ako sa počal v živote matky. Počuli sme slovo Pánovo, chvála tebe, Kriste. Bratia a sestry, teda začíname nový rok. Čo nás v ňom čaká, nevieme, ale dá sa predpokladať, že to bude náročný rok, že to nebude jednoduché, pretože už 2 roky panuje pandémia a stále sa to nejakým spôsobom moce. Ale ľudstvo, namiesto toho, aby si uvedomilo, že Boh je nad všetkým a treba ho ešte úprimnejšie prosiť a odvrátiť sa od hriechu a zla, vidíme, ako sa ponára stále viacej práve do takej nejakej nenávisti voči Bohu. Vidíme to v podstate na celom svete a teda aj v Európskej únii, kde sa neraz presadzujú zákony, ktoré sú výslovne aj proti prirodzenému, aj proti Božiemu plánu a právu. Takže treba počítať, že Pán nás ďalej bude vychovávať, aby sme sa nakoniec dostali na tie kolená a robili pokánie aj ako jednotlivci, aj ako celá Európa, či dokonca celý svet. Bohu vďaka, že sme pod ochranou tej, ktorej dnes sviatok svetíme, a to je sviatok Bohorodičky Panny Márie. Krásny titul, ktorý tak dlho bol troška otázny, či ho používa, či nie, že či môže človek, Mária, porodiť Boha. Čiže veľmi teda zaujímavá otázka. Nakoniec sa odpovedalo, áno, môže, lebo nie ako Boha, ale ako človeka. Lebo Pán Ježiš má 2 prirodzenosti, aj božskú, aj ľudskú. Takže môže sa Panna Mária titulovať ako Bohorodička, ako tá, ktorá priviedla na svet Božieho syna. Táto dostala krásnu úlohu na kríži, aby bola našou matkou tiež. A tak, keď sa k nej utiekame, tak máme predsa len také pokojnejšie srdce a pokojnejší život, lebo vieme, že aj v týchto problémoch a ťažkostiach je to matka, ktorá na nás myslí, ktorá nám chce pomáhať, ktorá chce stáť pri nás a pomáhať nám zvládať niesť tie kríže, ktoré nám v živote Boh pošle. Ja osobne teda hneď na začiatku môjho kňazstva som sa tak nejako odovzdal Panne Márii. V Bratislave poznáte možno Hlboká, to je na Hlbokej je taká Lurdská, bývalý kameňolom malý, a tam je vytvorená Lurdská jaskinka, kam ľudia veľmi radi chodia, lebo je to také zátišie uprostred mesta, dá sa povedať. Takže aj ja som tak nejak poprosil zvlášť túto Lurdskú Pannu Máriu o pomoc pre moje kňazstvo a teda som sa jej takým spôsobom súkromným odovzdal, aby bola tou mojou matkou a mojou pomocníčkou. A teda naozaj, Bohu vďaka, je to cítiť, že je pri mne. A myslím si, že najmä vy, ktorí ste už starší, že ste sa v živote dostali do rôznych situácií, v ktorých ste sa utiekali k matke, k matičke, ktorá je naplnená láskou voči nám a chce každému z nás vyprosovať od Pána tie najväčšie milosti. A teda, keď sme v ťažkostiach a v problémoch, tak cítime, že áno, k nej sa utiekame a ona nám aj naozaj pomáha.
Máme k nej taký vzťah, viete, aj my Slováci, by som povedal, veľmi pekný a tak mimoriadný. Ale keď počúvame psychológov, tak hovoria, že ten vzťah celkové k ženám, a teda aj k Pane Márii, je častokrát determinovaný, určený tým vzťahom dieťaťa a matky. Že matka miluje svoje dieťa, dáva mu lásku a to dieťa prijíma a tiež odovzdáva lásku svojej matke. Ja teda som mal ten veľký dar od Pána Boha, že mal som vynikajúcich rodičov a teda ešte aj mamičku mám. Takže naozaj to je žena, ktorá teda dávala celé svoje srdce nám, piatim deťom, a zase my sa snažíme zase jej ukázať lásku a úctu teraz, keď už má svoj vek, videli ste ju, takže a teda aj svoje utrpenia a svoje kríže. Takže veľmi ja pekne ďakujem za tú lásku, ktorú som od nej dostal a ktorú môžem aj vo vzťahu k Pane Márii potom prenášať ďalej. Panna Mária sa o nás stará, to je evidentné, len my sme čas tak nejako niekedy možno zabudneme alebo neprosíme s tou náležitou vierou a prosbou a takou silou, ako by sme možno mohli. Mám pred očami teraz už staršiu dámu, ktorá ako žiačka na cirkevnej škole mala úžasný zážitok s Pannou Máriou a doteraz vlastne to je taký hlavný argument pre jej vieru. Hovorí, mne môžu rozprávať o tom, že Pán Boh neexistuje. Ja som sa presvedčila, že je tu aj teda tá naša nebeská matka, že mi pomáha. To je moje presvedčenie, môj životný štýl. Čo sa stalo? Ako žiačka mali, teraz neviem, akej hodine, profesora, ktorý bol veľmi krutý. Aj taký kat profesor, ktorý teda nepoznal žiadnu výhovorku, žiadne ospravedlnenie. To jednoducho buď vieš, alebo nevieš. Buď máš to známku relatívne dobrú, alebo peťka. Veľmi ťažko sa u neho opravovali známky a ľahko sa dostávali zlé známky, takže to bola taká nešťastná verzia. No a jedného rána, ak prišla do školy, tak zistila, že práve u tohto profesora si zabudla napísať domácu úlohu. Stane sa. Myslím si, každý z nás vie, že napriek všetkým snahám niekedy to sa stane deťom, že zabudnú. No a akurát teda to bol takýto profesor, u ktorého sa to absolútne nevyplatilo. Ja už nemala čas to nejako dohnať, tak cez prestávku pred tou hodinou utekala do kaplnky, čo mali v škole a prosila, Panna Mária, prosím ťa, pomôž, urob niečo, aby teda to nakoniec dobre skončilo. No okrem tej peťky a problémov si nevedela nič iné predstaviť, ale dôverovala, že Panna Mária ju neopustí. Začala hodina, samozrejme ako hneď na začiatku pán profesor hovorí, otvorte si zošity, dajte na kraj lavice, aby som si skontroloval, ako ste si urobili domáce úlohy. O tak potvárala celá trieda zošity, on teda prechádzal od lavice k lavici a zrazu vtedy, keď už mal prichádzať k tejto žiačke, niekto zaklopal na dvere. Vyšiel von. Bol to pán riaditeľ, ktorý potreboval niečo s týmto pánom profesorom vyriešiť. Po nejakej chvíľke sa vrátil naspäť a áno, Panna Mária pomohla. Pokračoval v kontrole domácich úloh, ale preskočil túto žiačku, lebo si myslel, že už jej skontroloval, tak išiel na ďalšie a tam pokračoval. No, na celý život táto teraz už pani má dotyk Panny Márie, dotyk jej lásky, dotyk toho, že stojí za to mať takúto matku, takúto mamičku, takúto maminu. My ju máme tiež, bratia a sestry, a preto aj tento rok začíname v znamení Bohorodičky, matky, ale aj našej adoptovanej maminy.
A tak dôverujme, obracajme sa k nej, prosme ju v ťažkostiach a verme, že ona rada pomôže. A myslím si, že všetci, ktorí to budeme robiť, že sa o tom aj skutočne presvedčíme. Amen. Verím v Boha, všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, odpustenie hriechov, po vzkriesenie tela a život večný. Bratia a sestry, Ježiš, syn Panny Márie, je náš pokoj. Preto ho dnes s dôverou prosme za Boží ľud a za pokoj vo svete volajme. Ježišu, syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami. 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 Amen.
Ježišu, syn Márie, Panny, zmiluj sa nad nami. Ježišu, syn Márie, Panny, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, syn Márie, Panny, zmiluj sa nad nami a vyslíš naše prosby. Daj, aby sme pod ochranou Panny Márie, Matky Cirkvi, premáhali pokušenia, vzmáhali sa v čnostiach a všade šírili Tvoju lásku a pokoj, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk
na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, ty láskavo začínaš a dovršuješ každé dobré dielo. Na tento radostný sviatok Božej Matky oslavujeme začiatok našej spásy a prosíme, aby sa v nás završila v plnej miere. Skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávate vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, a Teba pri uctievaní materstva Márie vždy, Panny, spoločne chváliť, velebiť a oslavovať. Veď ona počala Tvojho jednorodeného Syna, Duchom Svätým zatvonená, a v ustavičnej sláve panenstva porodila svetu večné svetlo Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze Neho Tvoju velebu chvália anjeli, klaňajú sa jej panstva, chvejú sa pred ňou mocnosti, nebesia i nebeské sily, i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme, pripoj k nim aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem, Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza, mene Pánovo. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Otče, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocova pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuje všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery.
smrť tvoju, Panie, zvestujeme, a tvoje zmrtvých stanie vyznáváme, kým je prídeš v sláve. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia tvojho syna, jeho slávneho zmrtvých vstania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama a jeho pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen, amen, amen. Boh sa stal človekom, aby sme sami mohli stať Božími deťmi. Preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojím vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie
kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, toto zmiešanie tela a krvi nášho Pána Ježiša Krista je nám primajúcim Božia pre večný život. Pane Ježišu Kristi, prijatie Tvoje tela a krvi neslúži na osmínia za Tvoje, ale pre Tvoje dobrodružstvo a udalstvo. Baránok Boží, snímať rieky sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo Kristovo nech ma zachová pre večný život. Thank you.
dobra novina, šťastná hodina. Dobra novina, šťastná hodina, čo sa tejto noci stalo, niekto svetu svetlo dalo. Dobrá novina, šťastná hodina. Počuli sme hlas, ktorý tešil nás. Počuli sme hlas, ktorý tešil nás. Slovo v telo zrodilo sa z Božej moci, nám sa zjavilo, by nás spasilo. Jasnosť panila, nás osvietila. Jasnosť panila, nás osvietila. Jara padla na salaše, osvietila hory naše. Dobrá novina, šťastná hodina. S našimi bratmi a sestrami, ktorí sú pri počítačoch a sú s nami spojení online, sa teraz spojme modlitbou duchovného svätého prijímania. Môj Ježišu, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po tebe, ale keďže ťa teraz sviatosne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Objímam ťa a spájam sa celkom s tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od teba odlúčil. Amen. Modlíme sa. Pane, nadšene vyznávame, že preblahoslavená Panna Mária je rodičkou tvojho syna, matkou cirkvi. A prosíme, aby nám nebeská sviatosť, ktorú sme vzďačnosťou prijali,
sloužila pre večný život skrze Krista nášho Pána. Ešte sa posadíme na chvíľku, aj keď nie je nedeľa, ale také mini oznámy dovolte teda. Zajtra budú svetom, že ako v nedeľu, je aj nedeľa. A potom ten program, ktorý sme mali nastavený pred Vianocami, tak bude pokračovať zatiaľ, kým budem vládať a budú tieto obmedzenia, čiže každý deň by boli o tretej rozdanie svätého príjmania, tak ako som povedal pred svetovom show, nejde len o tých, ktorí nie sú očkovaní. Na sväté príjmanie môžu prísť aj tí, ktorí nejdú na svätú omšu, alebo dokonca, ktorí idú, lebo keď sú na celej svätej omši, môžu ísť potom aj druhýkrát na sväté príjmanie. Takže o tretej pobede každý deň by bolo, potom o pol štvrtej by bola svätá omša, o piatej, čiže tam jedno sväté príjmanie vypadne, o piatej by bolo sväté príjmanie zase, mimo omšové, a o pol šiestej by bola druhá svätá omša, tak aby tie skupinky predsa len čiastočne obmedzené, aby sa mohli vystriedať. Čiže vo všedný deň dve sväté omše a dve rozdávania svätého príjmania, v nedeľu v podstate tri sväté omše, o 8, o pol 11 a po obede o pol 4, o pol 5, 16.30, s tým, že rozdávanie svätého príjmania by bolo o 10 a o 16, čiže o 4. Takže aj dnes o 16. pozývam a potom 16.30 svätá omša, ktorí ešte neboli, môžu prísť. Budem rád, keď vytvoríme spoločenstvo. Kto by mal záujem zahlásiť úmysel na tú 15.30, tak môže to ohlásiť, či v zákrstí na fare, alebo telefonicky. Zatiaľ som dal všetky na dobrý úmysel. Upratovanie Pán Boh zaplať. Ďalšia skupinka po 170. Prosím vás, je tam v tej predsieni zbierka dobrej noviny. Bolo by fajn predsa len to tak podporiť výraznejšie, aby sme mohli pomôcť misiám. Dnes môžeme získať úplne odpustky pri modlitbe pri Duchu Svätý Tvorivý, ktorú sa pomodlíme z modleníka, ktorý mi podáte teraz. Dnes je pri svätých omšiach tiež teda tradičná novoročná ofera. Vo štvrtok je prikázaný sviatok zjavenia Pána troch kráľov, svätí sa voda, krieda a tymián. Viete, nevieme, čo nás čaká, ale vieme, že to nebude moc príjemné. Takže je dobré mať tú požehnanú vodu aj doma, lebo je to, diabol sa bojí požehnanej vody. To exorcisti vedia, aj teda naozaj, že má to svoju silu, takže je dobré mať doma, je dobré aj pokropiť aj seba, aj kedysi, viete, boli tie sveteničky pri dverách domácnosti. A pekne, keď išiel niekto von, tak sa prežehnal svetenou vodou, idem z domu do sveta, do problémov, do hriechu. Pane, pomáhaj mi. Veď krásny zvyk, ktorý by bolo dobre možno buď zachovať, alebo obnoviť. Je prvopiatočný týždeň, takže v podstate potom medzi tým od tej tretej do pol siedmej, kým som tu, tak budem k dispozícii a spovedať, kto by potreboval. To by asi mohlo byť takéto, čo je najaktuálnejšie. No, ja teraz budem sa aj mýliť, aj stále pozerať do misála, lebo práve také časti, ktoré vy nepočujete, ktoré sa len ja modlím, sú tak jemne upravené. Jedno slovíčko, viete, ale už, aby sme to presne zachovali. Dobre, tak prvé sväté príjmanie pokračujeme týmito svätými omšami o pol jedenástej. Dobre, takže skúsme sa teraz zjednotiť, môžeme sa postaviť a ja sa pomodlím hymnus Prí Duchu Svätý Tvorivý, Veni Creator Spiritus, a kto pozná, pripojite sa ostatní aspoň v duchu. Za
modlitbu tohto hymnu získavame úplné odpustky, keď sme splnili aj iné tie ostatné podmienky. Príď, Duchu Svätý, tvorivý, príď svojich verných navštíviť. Naplň nám srdcia radosť milosťou, ktoré si stvoril múdrosťou. Tešiteľom si nazvaný, dar Boží z neba nám daný. Zdroj živý, láska, oheň v nej i pomazanie duchovné. Ty darca darov sedmorých, prst Boží v dielach stvorených. Ty prisľúbenie Otcovo, dávaš reč slovo Pánovo. Osvieť nás, ducha posilňuj, do srdc vlej lásku ohnivú, keď telo klesá v slabosti, vzpriamuj ho silou milosti. Pred nepriateľom ochrán nás, svoj pokoj daj nám v každý čas, nech vždy pod tvojim vedením vyhneme vplyvom škodlivým. Nauč nás Otca poznávať a jeho Syna milovať a v teba, ducha obidvoch, daj veriť vždy vo všetkých dňoch. Amen. Zošli svojho ducha a všetko bude stvorené a obnovíš tvárnosť zeme. Modlíme sa. Večný Bože, ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Dovolte, aby som vám ešte raz poprial milosti plný nový rok. Veľa radosti, veľa šťastia, zdravia, pokoja a takého, aj tej, takého, také pohody aj vo vzťahu k Pánu Bohu, aby sme žili tak, aby z nás mal čo najväčšiu radosť a cítili sme jeho požehnanie a cítili aj ochranu Panny Márie. Hlavne myslím si, že by sme nemali byť nejaký zničený, depresívny, smutný, lebo Pán je s nami. A teda verme, že nie je tak, akože aby sa díval, že čo sa deje, ale tak, aby nám pomohol, keď sa k nemu budeme utiekať. Prajem pokoj, dobrú chuť k tým, ktorí budú papať. A teda nech nám Matička pomáha svojou láskou. Pán s vami i s duchom tvojím, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. No zase som sa rozbehol podľa starých zvykov, ale idem si skontrolovať, či som niečo neprepískol podľa nových predpisov. Sekundičku. Nehnevajte sa, ale chcem byť v tomto poslušný a zobrať veci vážne. Dobre. Tak. Malo by to byť v poriadku, takže choďte v mene Božom, Bohu vďaka. Sedmo brežno, ktorú rýma, kde sa Petra chrám vypíha. Z tisíc radiel sa ozýva, pieseň nábožná. Horlíva. Živ Božého Otca Svätého, námestníka Kristovho. Živ Božého Otca Svätého, námestníka Kristovho. Dnešný deň sa radujme a veselo spievajme. Dnešný deň sa radujme a
a veselo spievajme Ježiškovi malému, v jasliach uloženému. Spí, spí, Ježišku, milý synáčku. Krásna Panna prečistá, urodila nám Krista. Krásna Panna prečistá, urodila nám Krista. V jasličky ho vložila, plienkami ho vložila. Spí, spí, Ježišku, milý synáčku.